telefón zvoní od rána zasa zas. Špeditér loví každý kšeft čas. Burza je džungla, nik nič nedá len tak. To zaváha chvíľu, ten si povie len fuck, fuck. Tým okom svieti, transe užije. Každá ponuka nádej v sebe kryje. Cena je nízka, tak skús ju zvyhnúť. Doba je na piču, tak musím si zvyknúť. Dispečer ráta, klient tlačí. Dopravca vraví, za to nejdem, stačí. Vyjednávanie je každodenný boj. V logistike vyhráva len pevný postoj. Nečakaj šťastie, ber telefón, ber telefón, ber telefón. Každý hovor môže byť tvoj zlom, tvoj zlom, tvoj zlom. Kto ide naplno, ten bere všetko. V biznise neexistuje možno len hneď to. Ber telefón, ber telefón. Každý hovor môže byť tvoj zlom. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Oko treba robiť, nielen snívať. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Kto nevie risknúť, nemôže vyhrávať. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Treba volať, tlačiť, skúšať, nezastavovať. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Kto chce získať rast, musí makať, makať. Frigo, plachta, mega aj jumbo. Každý deň je iné logistické kombo. Nemecko, Francúzsko, Polsko či Rím. Špédo stále ide za svojím. Klient chce lacno, dopravca viac. Nájsť kompromis, to je pravý obchodný fach. Keď podpis padne a nakladka štart, vtedy vieš, že si spravil dobrý smart. Nie je to práca pre slabé nervy, nie je to hra pre slabé nervy. Každý deň nové výzvy, nové termíny. Každý deň nové výzvy, nové termíny. Kto vydrží tlak a nezlomí sa hneď, tomu patrí celý logistický svet. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Obchod patrí tým, čo chcú vyhrávať. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Telefón do ruky a ide sa zarábať. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Treba volať, tlačiť, skúšať, nezastavovať. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Kto chce získať rast, musí makať, makať. Keď sa budeš bať, kokot budeš mať. Obchod patrí tým, čo chcú vyhrávať. Špediter nikdy nespí, len maká zas. Kým ostatní váhajú, on získava čas.